Prednedávnom obec Svätý Peter bol dejiskom slávnostnej udalosti celoslovenského významu. Slovenská asociácia športu na školách a ministerstvo školstva Slovenskej republiky poverila obec a jej základnú školu s vyučovacím jazykom slovenským usporiadaním slávnostného oceňovania škôl v súťaži o titul Škola roka. Táto podsta nebola však náhodná, pretože škola vo Svätom Petri už roky dosahuje na poli športovom výsledky, ktoré ju zaraďujú do prvej trojky najlepších škôl v kategórii do 300 žiakov. A teraz sa opäť mohli tešiť zo zisku titulu Škola roka. Svetopeterčania pripravili pre hostí a delegácie vyznamenaných škôl z celého Slovenska veľmi peknú slávnosť, ktorú vysoko hodnotili aj čelní predstavitelia Slovenskej asociácie športu na školách. Na slávnosti boli prítomní aj významní hostia, olympijský víťaz v boxe Ján Zachara, podpredsedníčka Olympijského výboru Slovenska Mária Mračnová a Eva Vadovičová, držiteľka zlatej olympijskej medaily v streľbe zo vzduchovej pušky na Paralympiáde v Pekingu. Komárňanský tanečný súbor Dunaj pridal programu veľmi pekný kolorit. V mene vyznamenanej školy telocvikár Marek Mazan takto hodnotil ich ocenenie. Myslím si, že to nie je práca len jednotlivcov, je to práca celého kolektívu, celej školy, je to práca detí, práca pedagogického zboru. Tradične sa venujeme, my sme prevzali v podstate štafetu od bývalých našich predchodcov, bývalých pedagógov. Dlhé roky na škole pracoval strelecký krúžok, deti nás reprezentovali v rôznych atletických súťažiach. My sme na tejto tradícii začali ďalej stavať, budovať. Takže naša škola sa presadzuje predovšetkým, keďže sme malá škola, hlavne v individuálnych športoch. V tých kolektívnych športoch samozrejme nemáme také šance uspieť, tak preto sa venujeme týmto individuálnym športom a konkrétne je to streľba zo vzduchovej pušky, atletika, gymnastický štvorboj, ďalej cezpolný beh, orientačný beh.